Adventná cesta vrcholí štvrtou adventnou sviečkou, ktorá symbolizuje nehasnúcu nádej. V rámci adventných stretnutí v našej obci táto sviečka tradične pripadá Bratskej jednote baptistov. Do kamery sa k vám prihovoril kazateľ Tibor Bánsky. Dnes sme tu na námestí, znova by sme v adventnom duchu pripomínali tie udalosti, že Pán Ježiš prišiel na tento svet a čakáme na Vianoce a už je to naozaj veľmi, veľmi blízko, tieto sviatky, tak teším sa z toho, že môžeme tu byť a pre mňa advent je ako taká dobrodružná cesta. Síce používam GPS, zapíšem tam koordináty a dám tú adresu, ale nakoniec človek nikdy nevie, že či sa dostane do cieľa, či sa nestane nejaká havária, či sa niečo neprihodí, niečo neočakávané. A advent je podobný ako tejto dobrodružnej ceste, že človek sa na to musí pripraviť, chce to, aby vedel, že kam chce ísť. Keď je niekto kresťan, tak potrebuje, aby hľadal to, čo je hore, to, čo sa nedá nejak zdevalvovať alebo zničiť a potom dojde do cieľa. Ale hoci sa pripravujeme na tú večnosť, počas našho života sú rozličné veci, udalosti, ktoré ako nám sťažia náš život a není taká jednoduchá táto cesta adventná, ale ten, kto vytrvá, až do konca ten zvíťazí. A tak ja by som toto chcel popriať každému, aby sme vytrvali. Aj keď cesta je kľukatá a všeličo príde do našho života, ale vždy na každý deň Pán Boh je tak dobrý k nám, že nám dáva dobré veci, za ktoré môžeme byť ďační a máme okolo seba naozaj ľudí, ktorými sa môžeme aj dobre sa cítiť, môžeme sa starať jeden o druhého, takže nie sme sami a tak prajem to, aby sme naozaj si všímali jeden druhého a pre nás bolo také heslo, že tak smer nebo, chceme sa stretnúť s Ježišom. A prajem aj milosti plné, pokojné a požehnané vianočné sviatky všetkým vám. Len dobrovoľné a nezištné obdarovanie nám nesne pokoj do našich duší. Nezáleží na cene a veľkosti daru. Veď cennejší dar, ako je láska, človek aj tak nemôže dať. Atmosféra na námestí zvestovala, že Vianoce už klopú na dvere, prinášajúc pokoj, lásku a teplé chvíle v kruhu najbližších.